Ale počúvajte ma, prečo je proti liberalizmu? Čo myslíte? Čo? Tak on to možno vidí ako konkurencia, politická konkurencia. Aby to teda keď oni sa tí Olano a títo hlásia za liberalizmus je politická a morálna filozofia založená na slobode a dobrovoľnosti. Áno? Áno. Liberál sa hláša k širokému spektru názorov. Vo všeobecnosti hájí individuálne práva, vrátane občianskych, ľudských, voľné trhy, demokraciu, sekularizmus, rodovú rovnosť, rasovú rovnosť, internacionalizmus, slobodu prejavu, slobodu tlače, slobodu zhromažďania či slobodu náboženského vyznania. Opakom liberalizmu je totalita. Tak vlastne čo chce on zo SNS aj z republikov a smeráckých? Ale teraz sa opýtam kriticky, zdá sa vám, že momentálna vláda, alebo teda tieto prozápadné, sú liberálne podľa tej definície? Určite sú liberálnejšie ako on. Čo chce. Aha, liberálnejšie. No dobre, tak áno, sú liberálne. V čom sú není liberálne? Kebyže není sú liberálne, tak tu vôbec ani sa nemôžem s tým rozprávať, respektíve ani nechce, aby som sa rozprával, lebo v Rusku, keď vyťahnete takto papier, niet vajne, tak už ste v Ljubljanke zavretí. Jasno, paňátno, 15 rokov, vybavené. A toto tu chcú, aby bolo zakonané. Takže čo? Toto je ten náš vzor demokracie? Toto je ten náš vzor demokracie? A viete to napevno, že sa nejaký transparent dostáva 15 rokov? Nie, to je blbosť. To sú všetko vymyslené, áno, viem to nárovno, viem. Od koho, že tam... Taký zákon urobili. Ten zákon... Nesmiete použiť slovo vojna. No ale veľa ľudí používa slovo vojna v Rusku. Tak možno doma Nie, myslím aj médií. No teraz už to trošku upravili, lebo doteraz to bolo zakázané. Nie, ono takto. I podľa toho, čo ja viem, tak ten zákon kriminalizuje v úvodzovkách dezinformácie. To, čo Rusi vidia ako dezinformáciu, to je veľmi podobné to, čo ako aj my tu definujeme teraz, ako sa tu bojuje proti dezinformáciám. Vy tu teraz si ma natáčate, ale však pohode. Nie, však pohode, však... Spokojní ste si ma natočili, dobre. Ja hovorím, že je to jedna Nie, mňa to zaujíma váš pohľad na vec. Bolševická banda, ktorá chce vrátiť zas nás do područia Ruska. Vybavené. Všetky kroky k tomu smerujú. Čo tu stvárajú. Hotovo, vybavené. Je to tak. Dobre, dík.